Som šokovaný. Dobre, už som si zvykol, že mladí, teda starší mladí, vstupujú do vzťahu ešte pred manželstvom, ale tu? V dome Božom? Ale, no tak, pádre. Boh je láska. Julo, je. Ale nefyzická a duchovná. Takú nepoznám. No lebo nepoznáš Boha. Ty dobre vieš, že ženské návštevy sú tu striktne zakázané. No, ale prečo? Prečo? Položme si otázku, prečo? Veď vy tu máte kopec obrázkov, na ktorých je veľa žien s rôznymi ozdobami. Čo? Jak, Julo, to nie sú ozdoby, to je svetožiara. Otec Bohuš, ja tomu rozumiem a veľmi ma mrzí, čo sa stalo. Nie je to tvoja chyba, Petra. Bohuš, ja som sem Petru zatiahol. Ale ja som s tým súhlasila, takže sme v tom vlastne spolu obaja. Mohlo mi napadnúť, že by to mohol byť problém. Ja som to mohol predvídať. Tu v dome Božom by mal bývať iba človek v celibáte. Ale už toho nerobme takúto drámu. Bože, všetci poznáme intráky. Tam sa dejú oveľa horšie veci. Julo, prosím ťa, toto nie je ani intrák, ani hotel. Cítim sa hrozne, že vás musím takto napomínať. Aj mne je trápne. No mne tiež. No mne tiež. Tak sľubujeme, že sa to už nikdy nezopakuje. No, snad nie. Určite nie. A mohla by som vás poprosiť, aby to zostalo tu medzi nami. Bola by som nerada, keby sa to dostalo k babke. No, neboj sa, zatajím to nielen pred Zorkou, ale pred všetkými. To by bola hlavne moja hanba. Vďaka. No. A vy dvaja? Ak nebudete dodržiavať pravidlá, hľadajte si nové bývanie. Dobre. Sem. Čo je? Julo, to prečo si nás bonzol? Ja som to neurobil na schvál. Mi to z huby vyletelo takou rýchlosťou, že mozog nestiel zareagovať, prepáčte. Tak najbližšie trošku porozmýšľať, než niečo vyslovíš, dobre? Čo som také povedal? Čo strašné? Čo, že Petra tu prespáva? No tak áno, prespáva, veď nežijeme v stredoveku, nie? Bohuž áno. Ty si nevidela, koho to zlomilo? Teraz si o nás myslí, že sme nejakí hriešnici, čo sa nevedia ovládať. Ale na to zabudne. Najväčší problém má aj tak so mnou, ty si ho nepočula. Obvinil ma z takých vecí, že ja jem sendviče? No prepáč. Z ničoho ťa neobvinil, prosím ťa, iba chcel, aby sme sa dohodli na domácich pravidlách. Keby si súhlasil, všetko by bolo v poriadku, ale nie, ty všetku vinu vždy hádžeš na mňa. Prepáč, mrzí ma. Nie, takto to ďalej nejde, Julo.